Už po šiesty krát sa v tomto roku uskutoční extrémna krížová cesta. Zapojiť sa do nej je možné na viacerých miestach Slovenska. Podrobné informácie nájdete na webovej stránke ekc.sk. Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta, Slovenský katolícky kruh a farnosť svätej Alžbety v Košiciach pozývajú na cyklus pôstnych zamyslení s názvom Spoločné kráčanie pôstom. Cyklus biblických podnetov s hudobným doprovodom sa uskutoční od 23. februára do 30. marca, vždy vo štvrtok o 19. hodine v sále Slovenského katolíckeho kruhu na Alžbetinej 14 v Košiciach. Viac informácií nájdete na stránke biblia.abuke.sk. Rímskokatolícka farnosť v Kežmarku pozýva na pôstne kázne, ktoré sa uskutočnia počas pôstnych nediel. Kázať bude otec Peter Pincel, farský administrátor farnosti Matiašovce a sudca Spišského diecézneho tribunálu. Pôstne kázne začínajú každú pôstnu nedeľu po krížovej ceste o 14.30 v Bazilike Svätého Kríža v Kežmarku. Hľadáš svoje duchovné povolanie? Centrum pre duchovné povolania Rímskokatolického farského úradu svätého Mikuláša v Prešove pozýva chlapcov od 18 rokov, ktorí sa rozhodujú o svojom ďalšom duchovnom živote, na poloročný duchovný a formačný pobyt do komunity rogacionistov v Taliansku. Kongregácia otcov rogacionistov sa venuje mladým mužom, ktorí v sebe cítia vnútorný hlas pre duchovné povolanie, či už kňazské alebo rehoľné, no nie sú rozhodnutí. Náklady na tento pobyt v Taliansku sú hradené zo strany otcov rogacionistov. Životopis a kontakt je potrebné poslať na adresu Centrum pre duchovné povolanie Rímskokatolícky farský úrad svätého Mikuláša, hlavná 81 080 01 Prešov alebo e-mailom na konkatedrala.po@gmail.com. Bližšie informácie získate na telefónnom čísle 0908 301 078. Rímskokatolícka farnosť svätého Mikuláša v Prešove pozýva na krížovú cestu, ktorá sa uskutoční v nedeľu 12. marca o 16. hodine v konkatedrále svätého Mikuláša. Texty zamyslení pripravili Roland Wittner a Jozef Dronzek. Hudobne doprevádza Miriam Brandisová. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke www.vyveska.sk a tkkbs.sk.